No čaute, zdravím všetkých cestovateľov, či už ste aktívni, alebo cestujete iba prstom po mape. Dnes vám ukážem, ako to vyzerá v krajine, ktorú tvorí iba skala s rozlohou necelých 7 km štvorcových, ktorá má v najvyššom bode 426 metrov a na jej úpätí sa nachádza husto obývaná mestská časť, kde žije približne 33 000 obyvateľov. A je to jediné miesto v Európe, kde sa medzi ľuďmi voľne potulujú aj opice. Gibraltar sa nachádza na južnom pobreží Španielska, ale je to anglické územie. No a po skončení videa vám spolu aj s ďalšími zaujímavými faktami vysvetlím, prečo je to tak. No a ja som bol veľmi prekvapený, koľko veľa atrakcií sa zmestí na tak malé územie. A všetky tieto atrakcie vám samozrejme poukazujem. Takže poďme na to. Hneď v prvý deň som bol zvedavý na maják na úplnom konci Gibraltáru, ale to najskôr musím prejsť cez prvú atrakciu a ňou je samotné letisko, ktoré je zvláštne a známe najmä tým, že cez letiskovú dráhu prechádza pomerne rušná cesta a keď prilieta alebo odlieta lietadlo, premávka sa zastaví, počká sa, kým prejde lietadlo. Takto sa zdvihla rampa a môžeme ísť krížom cez letisko. Na ten koniec Gibraltáru som sa chcel prejsť, ale nebola tam turistická trasa a ísť popri ceste nie je nič moc, tak som radšej nasadol do autobusu, vypýtal si lístok Hopper, ktorý stal 9 € alebo 6 libier. A za 20 minút som bol v cieli na mieste, ktoré sa volá Europa Point, o ktorom som si dlho a naivne myslel, že je to najjužnejšie miesto Európy a predstavte si to sklamanie, keď som zistil, že je to len najjužnejšie miesto Gibraltáru. No a čo všetko tu môžeme vidieť? Je tu napríklad takáto delostrelecká batéria z druhej svetovej vojny aj s bunkrom. Ďalej je tu aj pomník poľskému generálovi, ktorý tu zahynul. Pekné dievča v červených šatách. No a v diaľke môžeme vidieť bielu mešitu, keďže to tu moslimovia ovládali 800 rokov. A samozrejme spomínaný maják. No a to je z konca sveta, ako toto miesto nazývali starovekí Rímania všetko. Ale poďme ďalej, pretože všetko dôležité je hore na skale. Prvá atrakcia, na ktorú som narazil, je jaskyňa St. Michael Cave, ale pred vstupom do nej sa môžeme ešte občerstviť v takomto bare.
ďalšia atrakcia, na ktorú som narazil, je vyhliadka Skywalk. I'm a big dog. Čo, telefón, alebo čo? Sem hore na skalu jazdí aj lanovka, obojsmerný lístok stojí 37 €, ale podľa mňa, keď máte nohy, tak je to úplne zbytočné. A je tu ešte aj Windsor Bridge, čo je takýto pekný vysutý most. Gibraltar má bohatú vojenskú históriu, stáročia sa tu bojovalo najmä kvôli jeho strategickej polohe a cez druhú svetovú vojnu všetkých obyvateľov evakuovali a skala zostala len ako pevnosť. Celkovo do nej vyhlbili až 55 km tunelov, tak sa teda poďme do nich pozrieť. A okrem tunelov z druhej svetovej sú tu aj oveľa staršie a väčšie tunely z veľkého španielského obliehania. Take you under where nobody can see. I just wanna dance, dance, dance with you. Hotter than the summer, so put your hands on me. Put your hands on me, on me, on me. Put your hands on me, on me, on me. Put your hands on me, on me, on me. Put your hands on me, on me, on me, on me, on me, on me.
out, but I make a move. A ďalej sa môžeme pozrieť aj do stredovekej maurskej pevnosti z 8. storočia, ale nie je to nič moc, pretože sa z nej zachovala iba polozrútená vežička. No a znútra to nie je o nič lepšie, pretože sú tu len holé steny a po bokoch len tabule, čo tu bolo a ako to kedysi vyzeralo. Takže naozaj nič moc. There was nothing else. You got dreams and I got dreams, so let us open up about it. Maybe we will fit right in. You got dreams and I got dreams, so let's start making plans around it. Maybe we can dive right in. Oh, don't let me down. I've been killing love songs, honey. Don't fool around. You know I've been waiting, honey. Let's fall deep down in love. Zo skaly je to už všetko, ale určite ste zvedaví, ako tu vyzerá pláž. No a na záver sa ešte pozrieme aj na more, pretože opice tu nie sú jediné zvieratá, ktoré sem turisti chodia obdivovať. Let's fall deep down in love. Let's fall deep down in love. Tick-tock, time's up. Got my trust in you. Jedna z najväčších atrakcií na Gibraltáre je pozorovanie delfínov. Nalodíte sa na takúto loďku, zoberú vás na more a môžete tam pozorovať delfíny. No a celá plavba, ktorá trvá vyše hodinu, stojí 33 eur. Come here, show me, and I'll show you. Oh, don't let me down. I've been killing love songs, honey. Don't fool around. You know I've been waiting, honey. Oh, don't let me down. I've been killing love songs, honey. Don't fool around. You know I've been waiting, honey. Let's fall deep down in love. Down in love. Oh, don't let me down. I've been killing love songs, honey. Let's fall deep down in love. Dostať sa na Gibraltár nie je až také jednoduché, pretože tam lieta len zo pár letov za deň a aj to všetky len z Anglicka. Letenky sú preto pochopiteľne o niečo drahšie a ubytovanie priamo v Gibraltári stojí na jedného okolo 100 eur za noc a viac, čo je tiež celkom dosť. Ale je tu jeden faktor, je tu jedna taká zrada a tá sa volá La Linea de la Concepción. Už z názvu tohto mestečka, kde sa mimochodom práve nachádzam, vyplýva, že je to línia, že je to vlastne hranica. A keď sa ubytujete v Línei, tak sa ubytujete ešte v Španielsku a ceny sú tu neporovnateľne nižšie. Najlepšie, ako sa sem dostať, je letieť do Malagy, kde môžete vystihnúť lacnú letenku. Ja som napríklad natrafil na spiatočnú letenku z Manchesteru len za 50 eur a z Malagy som potom išiel autobusom za 15 eur. Cesta trvala 2,5 hodinky, úplná pohodička. Našiel som si tu hotel Miramar, v ktorom som zaplatil za dvojizbu 160 eur na 4 noci.
A z hotela som to mal 10 minút na hranicu a na úplný koniec Gibraltáru to bola len hodina aj pol cesty pešo. A ak sa pýtate, ako je to s prechodom hraníc, keďže som každý deň behal hore-dole zo Španielska do Anglicka, tak po každý musíte ísť na pasovú kontrolu. Ale nie je to nič strašné, len tam vložíte pás do toho stroja, odskenujete a za minútu ste v Anglicku. Gibraltar dostal svoje meno podľa vodcu marockých Berberov Tarika bin Zayada, ktorý to tu v roku 711 dobil a skalu si potom pomenoval podľa seba na Jabal al-Tarik, čiže Tarikovú skalu. No a časom a postupným skomolením sa z Jabal al-Tarik stal Gibraltar. No a mimochodom, morskú pevnosť, ktorej zvyšky ste mohli vidieť vo videu, dal postaviť práve on. Gibraltar patrí medzi daňové raje a asi preto je tam viacej zaregistrovaných firiem ako počet obyvateľov. Gibraltárčania nemajú zdroj pitnej vody a preto sa tu na získanie vody používa najmä reverzná osmóza, čo znamená odsoľovanie a premieňanie morskej vody na pitnú. Toto ale nie je žiadna novinka, pretože z Biblie vieme, že podobný druh reverznej osmózy používal aj Ježiš, keď premieňal práve pitnú vodu na víno. Lenže bolo to už dávno a technologický postup tohto procesu sa dodnes nezachoval. Škoda, no? Po druhej svetovej vojne zostalo na Gibraltáre len 7 opíc a preto sa vtedajší britský premiér rozhodol, že zo pár týchto chopáčov dá priviesť z Afriky. A práve toto tie opice tam zachránilo. Ich populácia sa tam rozrástla na vyše 300, no a dnes môžu títo malí chopatí drzí banditi veselo terorizovať turistov. Tieto makaky tu majú podrobnú evidenciu, eviduje sa každé narodenie, aj každé úmrtie a dokonca tu má každá opica aj svoje meno. Gibraltar je síce anglické územie, ale jazdí sa tam vpravo. Ďakujem, že ste vydržali pozerať až doteraz, veľmi si to cením. A ak sa vám moje videá páčia, tak prosím vás, dajte si odber. Vás to nič nestojí a pre mňa je to veľmi dôležité. No a teraz vám už dlžím len odpoveď na otázku, že prečo je do čerta kus skaly na južnom pobreží Španielska anglické územie? No jednoducho preto, že sem Angličania v roku 1704 prišli, dobili to od Španielov, obsadili a zostali tam dodnes. No táto bitka bola v rámci Veľkej vojny o španielské dedičstvo, keď v roku 1700 zomrel španielský král Charles II. Posledný Habsburg, ktorý už nemal nasledovníka, a tak sa začali vynárať rôzni ľudia s nárokmi na trón. Dopadlo to tak, že z jednej strany bol Felipe V., ktorého podporovali Francúzi, no a z druhej strany arcivojvoda Karol, ktorý bol podporovaný tzv. Hagskou alianciou, a to bolo Rakúsko-Uhorsko, Holandsko, Anglicko a zopár nemeckých kniežatstiev. Počas tejto 14-ročnej vojny, ktorá bola najväčším ozbrojeným konfliktom v 18. storočí, sa front prelieval z jednej strany na druhu. Na suši boli silnejší Francúzi, ktorým pomohlo aj Rákociho povstanie, no ale postupne sa prejavila ekonomická a námorná sila aliancie. No v tejto vojne boli rozhodujúce anglické voľby v roku 1710, v ktorých vyhrali zastancovia mieru a ukončenia bojov. Angličania sa stiahli, vtedajšia britská kráľovná Anna tajne začala rokovať s Francúzmi o miery a v roku 1714 sa dohodli a všetky zúčastnené strany pozvali do Utrechtu, kde sa podpísala Utrechtská mierová dohoda. Jej výsledkom bolo, že Felipe V. bude uznaný za kráľa, ale Španielsko a Francúzsko sa nespoja, ale musel urobiť určité územné ústupky, vzdať sa Gibraltáru a nejakých ďalších území. Španieli sa s týmto doteraz nezmierili, no a počas nasledujúcich storočí sa pokúšali Gibraltár dobiť naspäť. No aj vďaka tunelom, ktoré ste videli vo videu, sa im to už nikdy nepodarilo, teda aspoň nie vojenskou cestou. A nepodarilo sa im to ani demokratickou cestou, keďže bolo vypísaných niekoľko referend, všetky boli doteraz neúspešné. Zaujímavé, nie? No ale to je už všetko. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom takomto cestopise. Hasta la vista!